V železničnom vagóne vo francúzskom Compiègne podpísali 11. novembra 1918 o 11. hodine predstavitelia dohody a trojspolku prímerie a v 11. minúte zaznela posledná salva, čím sa ukončila prvá svetová vojna. V zápätí bol tento deň vyhlásený za deň vojnových veteránov. K tomuto výročiu sa oficiálne prihlásila aj Banská Bystrica. V pondelok 11. novembra tu položili vence k pomníku padlým hrdinom v Rudlovej zástupcovia mesta, kraja a klubu vojnových dôchodcov. Tejto symbolika, ktorá už bola zavedená vo svete v roku 1919 a v tomto čase 11.11. o 11. hodine a 11. minúte bol podpísané prímerie medzi západnými mocnosťami vtedajšími a Nemeckou ríšou. V Banskej Bystrici sa toto významné výročie oslavovalo prvýkrát. Organizátorom 0. ročníka spomienky je Klub vojnových dôchodcov a mesto. Reagovali sme v podstate na výzvu, ktorá bola vnútri nášho zväzu od 2010. roku, kedy Trenčanský klub vojenských veteránov potvrdil výzvu severotalianského mestečka Rovereto a myslím českého mestečka Říčany. Dal takú výzvu, na web nám poslal materiály, my sme to prejednali, vtedy bol na našej členskej schôzi aj pán primátor, tak odvtedy sa touto myšlienkou zapodievame, no a konečne sa nám podarilo zjednotiť aj názory, aj prostriedky na to, aby sme to konečne tu mohli uskutočniť. Iniciatíva pripomínať si Deň vojnových veteránov vyšla z klubu vojakov z povolania, ktorý funguje v Banskej Bystrici a združuje vlastne výslových dôchodcov, bývalých vojakov, ktorí sa naďalej stretávajú a venujú sa témam súvisiacich s ich profesiou, s armádou. Oslovili mňa ako primátora, keď som sa zúčastnil ich slávnostnej schôdze, že mali by záujem tento sviatok pripomínať aj v Banskej Bystrici. Posúdil som ich nápad ako dobrý, ako oprávnený a ako hodnotnú myšlienku, pretože aj vzhľadom na blížiace sa z té výročie vypuknutia prvej svetovej vojny táto téma rezonuje čím ďalej tým viac a myslím, že by nemala upadnúť do úzadia. Najviac vojakov v prvej svetovej vojne našlo nezmyselnú smrť na západnom fronte vo Flámsku. Tu na širokých poliach sú obrovské vojenské cintoríny padlých vojakov, ktoré zakvitli vlčími makmi. Vlčí mak sa tak stal symbolom Svetového dňa vojnových veteránov. Účastníci pietnej spomienky položili k pamätníku vence s vlčími makmi.